Duševné zdravie je podľa mňa dôležité najmä preto, že je v dnešnom svete veľmi ohrozené. Že duševné choroby ľudí s skúsenosťou psychickým ochorením stále pribúda. Pribúda ich medzi deťmi, medzi veľmi mladými ľuďmi. A preto sa musíme väčšmi zameriavať na to, čo nás vlastne udržuje v rovnováhe, čo nám dáva v živote harmóniu. A to je veľmi ťažké nájsť vo svete, ktorý naozaj sa môže javiť ako keby zošalel, ako keby bol čoraz bláznivejší. A ja sám vnímam, že už od malých detí sa stupňujú tlaky na to, na výkon, na úspech a že mnohí ľudia nezvládajú ten stres, ktorý produkuje realita okolo nich. Ja veľmi verím, že jednou z ciest, ako si udržať duševné zdravie, je umenie, je tvorba, je kreativita, je schopnosť vyjadriť sa, nebáť sa hovoriť o svojich problémoch, o svojich strachoch a úzkostiach a byť otvorený z očí voči svetu, kriticky myslieť a jednoducho nebáť sa, postaviť sa z očí voči svojmu odrazu v zrkadle, voči vlastným slabostiam a pomáhať ľuďom, hovoriť o tom a jednoducho byť úprimný voči sebe, voči okoliu. To by mohla byť cesta.